Účasť voličov v týchto parlamentných voľbách v okrese Žarnovica kopíruje vysokú účasť na celom Slovensku. Dosiahla skoro 70%. Už na obed predsedovia okreskových komisií hlásili vysokú účasť, ale aj bezproblémový chod. Všetko v poriadku, účasť dobrá, aj všetko začali sme na čas, ako bolo treba. Je otvorené, bolo na čas, začali sme hlasovať o 7 hodine a zatiaľ sme nemuseli riešiť žiadne nejaké krizové situácie. A verím, že aj nie. Nebudeme. Začali sme na čas, komisia pracovala výborne, je tu výborný kolektív, rozumieme si, zatiaľ je tu spokojnosť aj v okrskovej volebnej komisii a myslím si, že aj zo strany voličov. Jedna taká neštandardná, keď prišiel volič, ktorý nepatrí do nášho obvodu, ale vyriešila sa, našiel sa, kde patrí. Volebné komisie, ak by som hodnotil, sú naozaj na vysokej profesionálnej úrovni. Všetko je zatiaľ v poriadku, dúfam, že to vydrží až do konca. V rekreačných obciach ako Hodruša Hamre dosť značnú časť tvorili voliči z iných kútov Slovenska, ktorí volili na voličský preukaz. Najviac ich zaznamenali na Kopaniciach. Áno, bola som tu voliť na voličský preukaz, lebo sme tu boli na výlete celý víkend. Bolo to náročné si ho vybaviť? Vôbec nie, išla som na okresný úrad a tam mi to spravili. Väčšinou prichádzali voliči do volebných miestností už rozhodnutí, komu svoj hlas odovzdajú. Stále už predtým, ako boli voľby tieto predošlé, tak sme neboli spokojní. Tak boli sme vždy spokojní s tým, čo sme teraz volili. Neviem, či som bol dlho rozhodnutý, ale uvidíme, aké to rozhodnutie bude, či to bude správne alebo nie. Áno, rozmýšľala som a tak som to aj spravila tak. Tak ako ste si rozmysleli, aj ste mali nejaké kritériá, pod ktoré ste nechceli ísť? Áno, mala som také, čo nechcem o tom hovoriť. Ale... No, aby pracovali pre ľudí, aby sa lepšie žilo aj dôchodcom, ale aj mladým ľuďom. No a aby bol pokoj. Nielen na svete, v celej Európe a hlavne u nás. Nielen účasť, ale aj výsledky v okrese Žarnovica v sobotných voľbách zhruba kopírujú celoslovenské čísla. Na prvom mieste skoro s 28% zvíťazil Smer SD. Ako druhý s 19,5% sa umiestnil Hlas SD. Na tretej priečke v okrese Žarnovica skončilo Progresívne Slovensko s 12,7%. SNS a KDH mali skoro zhodný počet hlasov, vyše 7%. A do parlamentu, keby bolo na rozhodnutí voliča z tohto okresu, by posunuli aj Republiku a naopak za bránami zvoliteľnosti by zostala Saska. No a na záver ešte kompletné oficiálne výsledky za celé Slovensko z volieb do Národnej rady.